Opera Slovenského národného divadla uvádza. Charles Gounod, Faust. Magický operný príbeh o diabolskej cene za mladosť a vášeň. Fascinujúce vizuálne divadlo litovského režiséra Gintarasa Varnasa v hudobnom naštudovaní Rastislava Štúra. V hlavných úlohách Miroslav Dvorský, Páta Burčuladze, Eva Horňáková a ďalší. V novej budove Slovenského národného divadla od 26. marca. Generálny partner? Mediálny partner. Tešíme sa na vás. www.snd.sk